Ako vieme, starnutie je prirodzený proces, ktorý sa deje nám všetkým a deje sa nám počas toho života. Starnutie je vlastne proces, kedy strácame elasticitu, kedy strácame kolagén a vlastne prostredníctvom našich produktov, keď ich používame, tak vieme tak trošku zvrátiť tie životné hodiny, aby tá pokožka vyzerala lepšie. So the first product we're going to be discussing today is our Retinol Routine Booster. This has the 1% dry retinol complex, which Ian will take us through just in a few slides. Prvý produkt, o ktorom budeme hovoriť, tak to je vlastne Retinol Routine Booster, ktorý obsahuje 1% komplex univerzálneho komplexu triretinolu. Does anyone currently use this on their own skin? Niektorí z vás vlastne používa toto na pokožku? Takže áno, niektorí z vás, hej. So with Retinol Routine Booster, you need to start introducing this into your routine once or twice a week in the evening. Keď začínate s tým retinolom alebo s produktom, ktorý obsahuje tento triretinol komplex, tak začnite s ním tak, že ho začnete používať raz alebo dvakrát týždenne večer. And then you can increase it either week on week or month, depending on how sensitive your skin is. A potom môžete vlastne zvýšiť frekvenciu toho používania, či už po týždni alebo po mesiaci, v závislosti od toho, ako máte citlivú pokožku. And just to highlight, for any of our retinol-based products, you can't use this if you are pregnant or breastfeeding, as it is a contraindication. A ešte jedna vec, čo sa týka retinolu, a to je, že pokiaľ nemôžete používať produkty na báze retinolu, pokiaľ ste tehotná alebo kojíte, a to sa vlastne týka všetkých retinolových produktov. Just to go over some ingredients very briefly. So we have 5% cell-16, which is the peptide we were just discussing earlier. A teda keď hovoríme ešte o tej receptúre, tak tam je 5% cell-16, to je peptid, o ktorom sme hovorili pred prestávkou. And there's 1% total retinol, the retinol complex. So that's 3 derivatives. One is retinol, one is retinol diretinoate, and then the third is retinol linoleate. Takže je tam 5% cell-16, 1% triretinového komplexu, to je vlastne 3 druhy retinoidov, retinoid a retinoid, retinol, glyceryldiretinolát a retinoidoleját. And the last bit is niacinamide. We'll maybe discuss this later, but niacinamide is known for inhibiting the transfer of melanin from our melanocytes to our keratinocytes, which is what's going to reduce pigmentation from occurring on the skin. A potom niacinamid, ktorý vlastne pomáha znižovať tvorbu melanocytov, a to znamená zlepšenie pigmentácie tváre. And so this is a before and after from the retinol routine booster. And so this was a really impressive reduction in the wrinkles of the forehead, and you can also notice that the color or the discoloration is also improved. A tuto vidíte fotografie pred použitím produktu a po použití produktu, naozaj veľmi vynikajúce výsledky, ktoré vidíte, ako sa zjemnili tie jemné vrásky na čele, ale takisto aj ako sa zlepšila farba pleti pri použití tohto retinoid boostera. Then we have the Retinol Ironol, which has 0.65% triretinol complex in here. Potom tu máme tento retinol iRenewal, ktorý obsahuje 0,65% triretinolového komplexu. Again, you need to introduce this into your routine very slowly, so start to use once or twice a week at night time, and then you can increase the amount that you use either week on week or month, depending on how tolerable you are. A opäť, keď začnete
svojej starostlivosti používať tento výrobok, tak treba ho začať používať tak, že si ho dáte raz alebo dvakrát týždenne s tým, že potom budete zvyšovať početnosť toho používania buď po týždni alebo po mesiaci v závislosti od citlivosti pokožky. So the ingredients are somewhat similar, but one key peptide that's different in this formulation is the nonapeptide 3. So nonapeptide, non being 9, means that there are 9 amino acids linked by peptide bonds. This peptide is a really impressive reddening agent. So what it does, it also is going to inhibit that transfer and production of melanin from our melanocytes to our keratinocytes. Opäť trošku o tejto receptúre. Tá receptúra je v podstate veľmi podobná, avšak v tomto zložení je 5% zložka nonapeptidu 3. A tento nonapeptid 3, nona znamená 9, to znamená, že to je 9 väzieb peptidov, alebo 9 mocný peptid, ktorý je tiež naozaj veľmi účinný prostriedok na prerušovanie alebo narušenie väzieb a pôsobí ako inhibítor tvorby melanínu v melanocytoch. To znamená teda pigmentáciu pokožky. We are also very excited to be launching our new Microdose Glow Booster. Takisto sme veľmi radi, že vlastne vychádzame na trh s našim novým Microdose Glow Booster. This has 0.25% triretinol content, which we just spoke about, so a lower percentage. But the amazing thing that you can do with this Microdose Glow Booster is you can either use it on its own or you can mix it into your Lindy Cream. Tento produkt obsahuje 0,25% triretinového komplexu, čo je možno, že trošku nižšie percento, ale túto mikrodávku môžete používať, čo je veľmi dobré, buď ako samostatný produkt Microdose Glow Booster, alebo si to môžete miešať aj s Lindy krémom. So the next bit I want to explain is how our triretinol complex works. The easiest way that I like to think about it is actually in regards to how our body digests sugar. When you consume a large amount of sugar, your body will digest it really fast and your blood sugar content will spike. And this can be very bad for your health. A ďalšie, o čom vám chcem porozprávať, je o tom, ako vlastne tento retinol alebo komplex triretinolu metabolizuje v našom tele. Ten najjednoduchší spôsob, možno, že ako to podať, je urobiť to porovnanie s tým, ako telo metabolizuje cukor. Keď si dáte veľkú dávku cukru, tak vlastne zvýši sa vám cukor v krvi. A vlastne vrcholí alebo robí takú špičku cukru v krvi. So when we apply retinol to our skin, it digests retinol and converts it to retinoic acid. Now, that retinoic acid can spike and cause an inflammation response, which can result in dryness, erythema, and irritated, itchy skin. A obdobne funguje aj retinol. Ak si teda aplikujete retinol na pokožku, tak tá pokožka ho strávi, metabolizuje. A produktom toho metabolitu je kyselina retinolová. Tá kyselina retinolová ako metabolit, ona potom môže pôsobiť eryteu alebo začervenanie pokožky, srbenie pokožky. So our retinol complex elongates the conversion process from retinol to retinoic acid, and by elongating the conversion response, we are maximizing the effects of retinol without causing an inflammatory response and damage to our skin. Pri tomto našom triretinolovom komplexe my predĺžujeme tento proces metabolizovania alebo trávenia retinolu a jeho premeny na kyselinu retinolovú. To znamená, že ten metabolit, tá kyselina retinolová, pôsobí na tú pokožku
I want to briefly explain how Nimby Cream works. So when we were researching this at the University of Southern California, we found that using 10 key amino acids, a compound called a sulfur donor, as well as an antioxidant, we found really impressive results when it comes to firming and the production of collagen. So 10 amino acids, sulfur donor, and then that is one thing. Keď sme, teraz chcem povedať niečo o Nimby kréme. Nimby krém sme vlastne vyvinuli a skúmali na univerzite v Južnej Karolíne a tam sme vlastne skúmali ten účinok 10 aminokyselín s tým, že vlastne aký tam bol ten donor síry a vlastne aký antioxidatívny účinok to bol. So as a scientist and a chemical formulator, one of the things that I did was I found the patent that oversees and describes the technology and how Nimby serum and Nimby cream works. And so I don't have time to go over all the details with you today. It's quite long, we're running short on time. But what I can say is this formula utilizes a very novel technology. This is something that Sylvia brought up earlier, was novel science. In my opinion, Nimby cream is really an amazing novel technology. Ako vedec, ktorý som skúmal túto technológiu, alebo tento postup, tak vlastne z týchto zložení tohto krému prichádzame s úplne novou, modernou technológiou, ako aj Sylvia dnes spomínala, že sú to vlastne tie moderné technológie, tak nechcem teraz o tom zložito rozprávať a zložito to vysvetľovať, ale s týmto krémom naozaj prichádzame s novou technológiou zloženia. So, moving into our Boraton collection, we have launched another cleanser into our cleanser lineup, which is our foaming cream cleanser. This is designed to really help to brighten the skin, help with uneven skin tone and pigmentation. A keď sme hovorili o tej rozjasňujúcej kolekcii, tak vlastne k tým čistiacim prostriedkom alebo čistiacim prípravkom pridávame taký venový čistiaci prostriedok Foaming Cream Cleanser, ktorý pomáha tú pleť rozjasňovať a vlastne pomáha aj s pigmentáciou kožky. This can be used every single day as long as your skin is extremely sensitive. As by the name, it foams up. You have very gentle rice powder in there for exfoliation, again to give that amazing brightness. And then Ian is going to talk to us about the peptides that are also in foaming cleanser. Je to čistiaci prostriedok, ktorý môžete používať každý deň, pokiaľ nemáte nejakú vyslovene citlivú pokožku, a tento prípravok takisto obsahuje aj veľmi jemný prášok, ktorý pôsobí ako peeling a vlastne rozjasňuje pokožku a takisto obsahuje aj peptidy, o ktorých aj hovorím. So these peptides are natural plant-based peptides. These are what are called hydrolyzed proteins, which are really just proteins chopped up into small bits, which of course are going to be peptides. And now this graph shows the comparison from hydrolyzed collagen to this Collaplant all-vegan plant-based peptide solution, and it showed greater hydration effects than hydrolyzed collagen. A tie peptidy, ktoré používame v tomto prípade, tak to sú rastlinné peptidy, hydrolyzované peptidy. Hydrolyzované to znamená, že to sú nasekané proteíny na drobno, a na rozdiel od tých iných peptidov vlastne tým, že sú hydrolyzované, nasekané, tak majú, uvidíte tu aký účinok, a vlastne sú rastlinného pôvodu, takže vegánske. Okay, so moving into one of our newer products that we have, that hydropeptide in our Calm collection, which is Barrier Builder.
Ďalší peptid, ktorého sa možno dostaneme taký náš novší, ktorý je v tejto kolekcii upokojujúcej, tak to je vlastne peptid budovateľ pokožky. Barrier builder. So we know that sometimes as you are slightly more sensitive, you can have an impaired barrier which can cause irritation, redness, bacteria and viruses can get into the skin, and we also lose a lot of water out of our skin as well. Takže, pardon, ešte raz, barrier builder, ako budovateľ bariéry. A vieme veľakrát, že môžeme mať tú našu bariéru narušenú. Keď sme nejakí chorí, a to sa prejavuje tým, že je pokožka podráždená, červená a môžu sa tam vyskytovať baktérie, vírusy a toto sa dá vlastne týmto riešiť. Now, Barrier Builder is an amazing product to really help to repair and build the barrier. So if you are someone with that sensitive skin or sensitized skin, or you have had an advanced treatment like microneedling or chemical peeling, this product is going to really repair your barrier and bring it back to where it needs to be. A niekedy naozaj môže sa stať, že tú bariéru máte narušenú a tento peptid barrier builder alebo budovateľ bariéry je na to veľmi vhodný. Keď napríklad máte po nejakom ošetrení, tak toto je vlastne peptid, ktorý pomáha prinavrátiť hydratáciu a pomáha posilniť tú funkciu bariéry pokožky. How you use Barrier Builder is this is not a moisturizer that you would continually use every single day. You would just use it when your skin needs this product. So again, if you are sensitive or if you have had an advanced treatment, you would use this product to build your barrier back up again as a barrier builder, and then you would move back to your normal hydropeptide moisturizer. Takže ako použiť tento výrobok? Toto nie je výrobok, ktorý je určený na každodenné použitie, ale použijete ho vtedy, keď ste absolvovali nejakú invazívnu alebo náročnejšiu procedúru a použijete ho práve na tie účely, aby ste si posilnili a opäť upevnili tú narušenú bariéru pokožky. So for ingredients, there's many ingredients in this formula that help with protecting and enhancing the skin barrier. The top one is going to be squalene, which is from olive oil trees. And this compound is very similar to the compound called sebum in our skin. So it's structurally quite similar to sebum, and that is a very important moisturization activity compound for the skin. Tak aké sú zložky tejto receptúre, lebo v tomto produkte sú tam rôzne, ktoré majú teda ten ochranný účinok alebo účinok posilnenia funkcie bariéry pokožky. Jeden z nich je skvalén, ktorý vlastne pochádza z olív a má ten účinok posilnenia a funguje ako ceramik. Skin barrier is defined chemically by three main things. The first one is ceramides, the second is cholesterol, and the third is free fatty acids. Tá bariéra pokožky je definovaná troma zložkami. Tá prvá to sú ceramidy, potom je to cholesterol a tá tretia to sú mastné kyseliny, voľné mastné kyseliny. So it's no coincidence that this formula has all three of those bits. There is cholesterol, there is ceramides, as well as these free fatty acids in the form of oils. Now these are all building blocks for a healthy skin barrier, and we've included them all in this formula to maximize your skin's epidermal thickness. Takže nie je žiadnou náhodou, že tento náš výrobok obsahuje všetky tieto tri zložky, že obsahuje ceramidy, že obsahuje cholesterol a že obsahuje tieto voľné mastné kyseliny a vlastne všetky tieto tri zložky pôsobia ako také stavebné materiály alebo ako tehličky, ktoré robia tú našu bariéru pokožky, obrannú bariéru pokožky dlhšou.
Takže ak sme doteraz hovorili o soothing balm, teda o upokojujúcom balzame, tak neznamená to, že teraz ideme tento produkt nejako zrušiť alebo čo, ale pridávame nový a tuto je také stručné porovnanie oboch týchto produktov. So Barrier Builder is more of a rich cream, where our Soothing Balm is more of an oil-based texture. The great thing about Barrier Builder is it does have our patented peptide in there as well. And how we're positioning Barrier Builder now is when you do your advanced treatments, this is the product that you would use the next day and then continuing to repair the skin. Takže keď sa pozrieme na to porovnanie v tej textúre alebo konzistencii, tak Soothing Balm je taký na olejovej báze, to znamená, že trošku tekutejší, i Barrier Builder je taký bohatý, gustejší krém. Soothing Balm, tam je tam je viac zvláčujúcich látok patentovaných a Barrier Builder je niečo, čo potom použijete až deň po náročnejšom alebo invazívnejšom ošetrení. So moving into our Clarify collection, so we know that clients have concerns with breakouts, and there are different forms of breakouts that you may experience, whether that's comedones, blackheads, whiteheads on the skin. A teraz opäť prichádzame k tej našej prečistujúcej sade. V podstate každý z nás sme sa stretli s takými prejavmi nejakých výrážok, či už to bolo vlastne v nejakej forme komedónov, papúl, alebo čiernych bodiek, alebo až akné výrážok. And what we want to make sure we're doing when we're treating someone with breakouts and congestion is targeting the bacteria inside the follicle. So using ingredients like salicylic acid to really clear that follicle and remove that bacteria. A čo my robíme, alebo na čo sa chceme zamerať, keď ošetrujeme takto postihnutú pokožku, tak to je, že vlastne keď ju ošetrujeme, tak vlastne pri tom, ako ošetrujeme takéto ťažkosti alebo problémy, tak chceme zároveň eliminovať tie baktérie a to robíme aj pomocou kyseliny salicylovej, ktorú tiež obsahujú produkty. Acne is the result of the overproduction of bacteria on the skin, of course. And this bacteria is what's called anaerobic bacteria, meaning that they only can survive in the absence of oxygen. To akné, príčina akné je aj nadmerná tvorba alebo nadmerná prítomnosť baktérií na pokožke. Sú to anaerobné baktérie, to znamená, že baktérie, ktoré prežívajú bez prístupu kyslíka. Takže čo potrebujeme? Potrebujeme zabezpečiť nejakú oxidačnú zložku, aby tie baktérie tam mohli byť. The mechanism by which salicylic acid works to reduce acne in the skin is by clearing out your pores. So clearing out clogged pores is going to allow oxygen to enter the skin more easily, and that oxygen is then going to reduce the proliferation of bacteria, because again, they cannot survive in the presence of oxygen. A ten mechanizmus, ako pôsobí kyselina salicylová, je taký, že kyselina salicylová rozpúšťa ten mas, ktorý sú tie pory, alebo sú tie pory upchaté. To znamená, že ten mas sa rozpustí a kyslík sa môže dostať priamo do tých porov, kde sú tie baktérie usídlené. Keďže sa tam dostane kyslík, tak tie baktérie nemajú šancu ďalej prenikať a vlastne voľným prístupom toho kyslíka zamedzujeme tvorbe ďalších baktérií. So last year we launched our liquid resurfacing solution, which is a leave-on exfoliator. Minulý rok sme prišli na trh s produktom, ktorý sa volá Liquid Resurfacing Solution, čo je vlastne typ peelingu, ktorý sa nezmýva. As this is a leave-on exfoliator, what it's going to do whilst it's on the skin is really work into those follicles, clear out that bacteria, and really
slowly introduce this into your routine. So start maybe 2 or 3 times a week at night time. And if you are using other products like your retinol, vitamin C, again you may alternate between using those products to really make sure that you are getting the best benefits of liquid recycling solution. A ak teda chcete používať tento produkt, tak odporúčame začať ho používať 2 až 3 krát týdenne. Pokiaľ používate aj ďalšie produkty, tak striedať to podľa možnosti s vitamínom C alebo retinol. So for ingredients, 2% salicylic acid is going to really help with that main active ingredient for acne. Again, it's going to be dissolving the dead skin cells that get caught up in our pores, and that is again going to allow oxygen to better take care of and remove the proliferation of bacteria. A teraz v tej receptúre alebo zložení obsahuje 2% kyseliny salicylovej, ktorá vlastne pomáha tomu akné, takže rozpúšťa tie mŕtve bunky pokožky a umožňuje tak kyslíku, aby sa dostal hlbšie do pokožky a eliminuje tak ďalšie šírenie baktérií. Then there is 0.5% cell-renew-16, and as I mentioned earlier, cell-renew-16 helps to produce antimicrobial proteins, which is going to increase the delivery and decrease the proliferation of acne bacteria. A ďalej je to 0,5% peptidu, ktorý som už spomínal, ten peptid cell-renew-16, ktorý má antimikrobiálny účinok a pomáha vlastne zvyšovať účinok toho výrobku a zároveň znižuje ďalšie šírenie baktérií. The second product we have launched in our Clarify collection is our Clear Rescue Serum, which is a serum that you can use in the evening again to target your breakouts or your congestion. Ďalší produkt, ktorý vyšiel v rámci tejto sady čistiacej, tak to je tento produkt Clear Rescue, ktorý takisto môžete používať večer a zameriava sa na tie prejavy. Not only does this product have salicylic acid in, but we do also have ingredients in here to really target the microbiome. So we are targeting that good bacteria and helping to eliminate that bad bacteria. Takže okrem kyseliny salicylovej, ktorú obsahuje tento produkt rovnako ako cell-renew-16, sú tam zložky, ktoré podporujú prítomnosť tých dobrých baktérií alebo toho správneho mikrobiomu na pokožke. So here there is a graph that's comparing salicylic acid alone compared with salicylic acid plus this peptide called P291 that's in this solution. And what it shows is a massive reduction in bacterial concentration. A tuto uvidíte takýto graf, ktorý porovnáva účinok samotnej kyseliny salicylovej a účinok kyseliny salicylovej v kombinácii s týmto našim peptidom, ktorý voláme P291. Aký to má účinok proti akné a ako tejto kombinácii tieto účinné látky znižujú prítomnosť, koncentráciu baktérií a pokožky. So P291 is what's called an antimicrobial protein peptide, and what it's doing is it's softening cellular membranes of the bacteria, and the softening of those bacterial membranes allows salicylic acid to better act on that bacteria. So the peptide basically makes it a little bit easier for salicylic acid to do its job and prevent acne. Aké je fungovanie tohto peptidu P291? Tento peptid P291 má antimikrobiálny účinok tým spôsobom, že stenčuje steny, bunkové steny týchto mikrobov, to znamená, potom kyselina salicylová môže na ne lepšie účinkovať. So if you do have a client in mind that does suffer with acne, congestion, breakouts, using these two together is the perfect
duo to really target those concerns on the skin. Takže ak máte takéto klientky, ktoré naozaj trpia prejavmi akné, tak potom kombinácia týchto dvoch produktov naozaj môže byť vynikajúcim riešením na ich pokožku. Máte nejaké otázky? Chceli by ste sa niečo spýtať? Tomu, čo ste doteraz povedali. Sa len jednu vec spýtať práve k tomuto akné, že ako často sa to potom má ošetrovať s týmito dvoma produktami ako akné? So one question regarding the acne and the combination of these two products. How often to use these products or how often to do the treatment? Very good question. So I would recommend to alternate the days that you use them. So one day you use health prescription, the next day you'll use the serum. Veľmi dobrá otázka a ja odporúčam túto dvojicu používať vlastne striedavo, to znamená, že jeden deň ten Liquid Resurface Solution a druhý deň Clear Rescue. For night? For nighttime. Áno, na noc. So our next set of product is from our Protect collection, which we are going to be talking about our Sonadew, which is one of Ian's favourite products. A teraz z ďalšej našej sady, z tejto sady, a to je starostlivosť pri opalovaní a tento produkt alebo výrobok Solar Dew, jeden z obľúbených produktov Ariana, o ktorom rád hovorím. Now, before we move into the product, what I just want to kind of bring back to education is what happens to our skin when we create colour, which you can see on the screen here, kind of the timeline of what happens. Takže ešte predtým, ako sa dostaneme k tomuto samotnému výrobku, tak zase trošku vzdelávania, teda poďme si povedať to, že čo sa deje, keď sa nám mení farba pokožky pri opalovaní. So normally we would experience a trigger. Normally this would be UV radiation, and then once we have been exposed to UV, we would have a hormone in our body that would be stimulated, which is your melanin stimulating hormone. Once that's stimulated, then we would produce melanin, and then what we would then see on the surface is pigment or colour. Takže keď sa opalujeme, alebo keď sme vystavení tým UV lúčom, a UV lúče sú vlastne tie spúšťače toho hormónu zafarbenia pokožky, tak tento hormón vlastne spúšťa, je to hormón spúšťania tvorby melanínu a melanín vlastne je hormón, ktorý potom pôsobí na pigmentáciu, zafarbenie našej pokožky. So we always need to make sure that we are wearing sunscreen, even on rainy days, when it's cloudy. Every single day of the year we need to make sure that we have an SPF on our skin, and normally the higher the SPF, the better for our body and our skin. Takže je treba si byť istý, že tú ochranu proti slnečným lúčom alebo tej slnečnej UV lúčom, UV radiácii používame dokonca aj keď je zamračené, pretože tie nejaké lúče prenikajú a čím vyšší UV faktor máme, tak tým na pokožke, tak tým lepšie pre pokožku. Now all of our face SPFs are mineral-based sunscreens, which we'll dive into the ingredients in a little while, but as a reminder, mineral sunscreens act as a complete reflection. So when the UV radiation hits the skin, your mineral SPF will reflect that UV radiation off the skin directly, and you will not generate any heat in the skin. My pridávame do tých našich produktov v rámci teda toho UV faktora, pridávame tieto SPF faktory na minerálnej báze, čo znamená, že neprodukujú teda nejaké nadmerné alebo ohrievanie tej pokožky, ale keď je to na tej minerálnej báze, tak tá energia UV lúčov sa odrazí naspäť a neohrieva teda našu pokožku. Which makes mineral sunscreens very good for a sensitive skin because you're not generating any heat in the skin at all. A
A to teda znamená, že tento minerálny faktor je veľmi dobrý pre citlivú pokožku, pretože neohrieva vôbec pokožku. So introducing our Solar Dew. Solar Dew is a very lightweight SPF, and this is great for all Fitzpatrick, so all skin colours. So anybody can use Solar Dew. Takže Solar Dew je to vlastne ochranný faktor proti UV žiareniu, veľmi jemnej textúry, je určený na všetky typy svetlej pokožky. It is an SPF 30, and you can use this in two ways. If you are more on the dry side, you can apply your normal moisturiser first, and then Solar Dew over the top. If you are more oily, you can just use Solar Dew on its own. Takže ak používate tento Solar Dew, ten má UV faktor 30 a môžete ho používať dvoma rôznymi spôsobmi. Ak máte pokožku sušiu, tak je dobre použiť nejaký ešte predtým hydratačný krém a na to si dať Solar Dew, alebo pokiaľ máte mastnejšiu pokožku, tak tento prípravok si môžete už priamo naniesť bez nejakého iného. So many people avoid using mineral-based sunscreens because the main ingredient is zinc oxide. And zinc oxide, because it is so white, it often leaves what's called a white cast on the skin. Niektorí ľudia sa vyhýbajú použitiu minerálneho UV faktora, pretože obsahuje oxid zinočnatý a ten zanecháva ako taký biely pohľad na pokožke. So what makes Solar Dew, and again this is a joke that this is my baby because I made this product, is what makes it different is that it was dissolved and we use a specific type of zinc oxide and blend it in a very unique way to reduce the amount of white cast that's on the skin. Hence why we've been able to see that it's actually really effective on all different types of skin. A čo sme urobili inak? My pri tomto produkte Solar Dew, a ja o tomto produkte veľmi rád hovorím, že je to ako moje bábo, lebo vlastne ja som ho vyvinula. Čo sme my urobili inak, hoci stále je to vlastne ten minerálny UV faktor, je, že ten oxid zinočnatý sme rozumleli alebo rozjemnili ešte na menšie čiastočky, to znamená, že nezanecháva taký biely povlak, i keď ten odtieň pokožky môže byť tmavší. And one thing I'll just mention real quick about this technology to, again, make this product so great is that I specifically focused on looking at the charge, the molecular charge of every particle, every compound in this formula, and was able to try to find ingredients and components that all had equal negative charge. And that equal negative charge makes it so that the product is very even, and it disperses very evenly on the skin, and it also provides a really strong SPF factor. A ešte k tomu produktu vlastne z tej takej chemickej alebo vedeckej stránky, čo chcem povedať, že ja osobne som pri tomto výrobku dohliadal alebo skúmal aj molekulárny náboj každej jednej aktívnej zložky a v podstate všetky tieto molekuly alebo náboj každej jednej aktívnej zložky je negatívny, čo vlastne znamená, že všetky pôsobia rovnako, rovnomerne a jednoliato a nezanechávajú na tej pokožke takéto stopy jednoliato účinne. So, because of the technology, we found that the experience of using this product is really nice. It leaves a dewy, moisturized effect on the skin, and again, is also going to provide fantastic sun protection without the cosmetic inelegance of many other mineral sunscreens. So, in my opinion, it really has the cosmetic elegance of a chemical sunscreen, but all of the benefits, physical benefits, of a mineral sunscreen. Ale vďaka tejto použitej technológii, tak ten zážitok z použitia tohto výrobku je úplne iný, pretože tým,
že je to účinnejšie ako štandardný minerálny faktor, ale je kozmeticky elegantnejší ako iné minerálne faktory a ten zážitok po použití je oveľa lepší. So these are some key ingredients in the formula. There's squalane, which I talked about earlier, which is important for moisture. We then have a lipid complex, which is a mixture of oils to improve the hydration of the skin as well. And lastly, we have hydrogenated lecithin, which is a phospholipid, and our skin, our cells are surrounded by phospholipids, and so this ingredient is really helpful for moisture. A toto je prehľad účinných alebo aktívnych látok, ktoré sa nachádzajú v receptúre tohto výrobku. Jeden z nich je skvalén, ktorý pôsobí ako antioxidačná ochrana. A potom je tam lipidový komplex, ktorý sa stará o hydratáciu pokožky a je to vlastne zmes rôznych olejov a potom je tam hydrogenovaný lecitín, čo je vlastne fosfolipid, ktorý vlastne pomáha udržiavať hydratáciu a podporuje alebo zlepšuje takú, ak je tá pokožka narušená, to znamená, že posilňuje funkciu pokožky. So we have a KOL testimonial from one of our doctors in the United States. Her name is Dr. Joyce Ip, who I mentioned earlier, and she reached out to us asking if this was a chemical sunscreen. She was surprised that this was a mineral sunscreen because of the consistency. Now, as a cosmetic chemist, this is probably the best compliment you can receive regarding a SPF formulation. No a tuto máme referencie od našej pani doktorky, ktorá je dermatologička, ktorá je vlastne černoška a vlastne má skúsenosti s rôznymi prípravkami a ja ako kozmetológ chemik naozaj pre mňa toto bolo veľkou poctou, keď povedala, že keď som sa jej pýtala, že aký je tuto UV faktor, či na minerálnej báze alebo ten druhý, tak povedala, že nemá vôbec pocit, že to je minerálny faktor. Takže pre mňa naozaj veľká podsta. Okay, so we've got through quite a few retail products already. So before we move into our last two professional products, it's really for us to bring back as therapists to think, how are you going to slot this into your client's routine? No a máme tu aj, predtým ako sa dostaneme k tým posledným dvom profesionálnym produktom alebo výrobkom pre profesionálne použitie, tak máme aj nejaké určené pre retail, čiže maloobchod. Musíme sa aj my ako terapeuti zamyslieť nad tým, ako vlastne naši klienti, naše klientky si môžu tieto výrobky dať do svojej starostlivosti o pleť. So product cycling is a really great way to introduce new products into your routine, but also making sure that you're looking at the time that you're using specific products to make sure that they have the best impact on the skin. So we know using retinol at night time is the best time to use that type of product because we have all the time throughout the night whilst we're sleeping and our skin is repairing and helping to regenerate using those ingredients. Okrem toho, že odporúčime našim klientkám použitie, aby používali v rámci svojej starostlivosti tieto produkty, vieme im takisto povedať, že kedy je vhodné, aký produkt používať. Vieme sami veľmi dobre, že výrobky na báze retinolu budeme používať večer, aby ten retinol počas noci mal čas účinkovať a pôsobiť na pokožku. So now we're going to be moving into a few of our newer professional products that we have launched. Quite exciting professional products, ready for us to get into the treatment room and to deliver great facials and services to our clients. Tak a teraz prichádzame k dvom novým výrobkom pre profesionálov, čo je, teším sa z nich, lebo to sú veci, ktoré vlastne prinesiete si priamo do salónu a sú pripravené na to, aby ste ich vo svojich procedúrach a ošetreniach použili. So at Hyperpeptide we have now launched a oxygen facial and an oxygenation
two-step system, so to really help to accelerate the brightness of the skin and to really give that overall glow, as well as doing so many other things to the skin, which Ian will speak about in a second. V spoločnosti Hydropeptid sme prišli teraz s krémom O2, čo je oxidačný dvojkrokový krém alebo dvojzložkový krém, ktorý vlastne pomáha s oxidáciou pokožky a prináša rozjasnenie pokožky. How you would use this two-step duo is you would add these into your facials. So the 6 facials that we spoke about this morning, these can be used as an enhancement to your facial to really again help to create that brightness on the skin, or whether it's helping with breakouts, whatever your client's concern is, this is a great opportunity to add into your treatment at an additional cost. Tento krém môžete použiť spolu s tými ďalšími výrobkami, o ktorých sme 6 výrobkami, o ktorých sme hovorili ešte skôr do obeda. No a môžete to použiť takto spoločne v kombinácii na posilnenie účinku, či už sa chcete dostať k rozjasneniu tváre, alebo či ide o ošetrenie problémov s výrážkami na pleti. How you would use this two-step system, so the duo, is you would apply the O2 cream directly to the skin first, and then over top you would apply your O2 active. So you would then leave this on the skin for maximum 5 minutes, and you'll notice that it will have a slight foaming effect on the skin, which is really going to help to boost that oxygen and oxygenation levels, which is what we're looking for. A ako používať tento prípravok? Najskôr nanesiete tento krém O2 a následne na to nanesiete O2 Active a tento O2 Active necháte pôsobiť 5 minút, popri tom si všimnete, že má to taký peniaci efekt, čo vlastne je aj ukážkou alebo potvrdením toho, že je to ten oxidačný efekt, ktorý pomáha prečisťovať pleť. So just to go over some ingredients here. So in the O2 cream, you have the hydrogen peroxide, and the O2 active, you have this compound called catalase, which is an enzyme. And catalase is an enzyme that has an ability to break down hydrogen peroxide into water and oxygen gas. And so the reason why this is an oxygenating treatment is that this catalase enzyme catalyzes breakdown of hydrogen peroxide, which produces oxygen gas right on the skin. A teraz poďme k tomu zloženiu a ako to funguje. Ten krém, O2 krém, obsahuje peroxid vodíka. O2 Active obsahuje katalytický enzym, ktorý pomáha vlastne narušovať alebo rozrušovať peroxid vodíka, ktorý sa následne rozkladá na vodík a O2, ktorý sa prejavuje tým penením na pokožke a prečisťovaním pokožky. Yeah, there's another ingredient called lysophosphatidic acid in this formulation that has really impressive effects when it comes to brightening, and this is also a phospholipid, so again it's going to have some moisturization effects as well. So that's lysophosphatidic acid, and then we have a vitamin C complex that has both magnesium ascorbyl phosphate as well as ascorbyl glucoside. So there's a lot of ingredients in this product to help brighten the skin. Ďalšia zložka v tomto výrobku je kyselina lizofosfatidová a je to účinný fosfolipid, ktorý posilňuje pokožku a pomáha aj jej obnove. Ďalší veľmi dôležitý komplex je vitamín C spolu s ascorbylglukozidom a vlastne ten pomáha zjemniť hyperpigmentáciu a ďalší veľmi účinná látka na pokožku v tomto ošetrení. So the big question is okay.
Vyzerá, že nemám video. So, I guess the big question is why oxygenation treatments? What does oxygenation do? Why do we need oxygen? A prečo teda okysličujúcu kúru, na čo to potrebujeme, na čo potrebujeme kyslík? So, the main one is what I brought up earlier, is that oxygen helps to reduce bacterial concentrations. So, oxygen treatments are really good for fighting anti-acne. Ako prvá z vecí, a už sme to spomínali aj predtým, že kyslík vlastne redukuje veľmi mieru koncentrácie baktérií aj na našom tele, takže je to dobrý prostriedok na boj proti akné. Oxygen is also integral when it comes to cellular turnover and cellular proliferation. So our cells need oxygen, and so providing a supplemental source of oxygen gas can allow our cells to turn over and be healthier and also have improved metabolism. A kyslík je taký spúšťač alebo faktor, ktorý pôsobí pri obnove buniek a zmene tých našich buniek, pretože pri tej obnove buniek je potrebný nejaký ďalší extra kyslík v rámci tej výmeny buniek, takže pôsobí na obnovu buniek a ten taký krajší vzor. And lastly, oxygen also helps to deliver other ingredients to the skin. And so it's a very good synergistic compound when combined with things like vitamin C. So it helps to deliver other ingredients to the skin in a more efficacious manner, and it also provides the benefits I mentioned earlier. A takisto kyslík pôsobí alebo podporuje aj lepšiemu účinku alebo efektívnejšiemu prenosu účinných látok do bunky. Napríklad je veľmi dobrý synergický hráč pri prenose vitamínu C do bunky. To znamená, kyslík potrebujeme aj pri prenose ďalších účinných látok do bunky, tak je takým synergickým hráčom.
showing that video. That was fantastic. So just to give a little bit of description, this is a little bit of the science around what is called ROS, or reactive oxidative species. Ďakujem teda za to video, že ste si ho pozreli a teraz poďme si niečo povedať o tom, čo v skratke tu máme ako ROS, po slovensky RDV, a to sú reaktívne druhy kyslíka. So oftentimes the term is used, the term that's often used is called free radical. So a free radical is a type of reactive oxidative species that can go around your cells and can steal electrons, or in some cases donate electrons to parts and cells of our body that don't want to remove electrons from them. Takže to je takej trošku vedeckejšej stránky o tom, čo je to RDS a RDK, a to sú iným slovom aj voľné radikály, a voľné radikály sú to, čo v našom tele niekedy si kradnú elektrón, alebo niekedy, keď elektrón nepotrebujú, tak zase niekde inde, pri nejakej inej bunke alebo nejakom inom tkanive, zase ten elektrón nechajú. So anyways, antioxidants, what they do is they neutralize free radicals by either accepting or donating an electron to that unpaired free radical. So that is how antioxidants help with oxidative damage conducted by reactive oxidative species. A tie reaktívne druhy kyslíka, teda iným voľným spôsobom voľné radikály, sú neutralizované tak, že antioxidanty vlastne im darujú alebo vezmú od nich ten nadbytočný elektrón a tým pádom ich takto neutralizujú tie radikálne voľné radikály. Okay, so just to finish off with our OT vitamin treatment, just to share with you that not only can this be added into your current facials, you can use this alongside microneedling, dermaplaning, and also chemical peels. Tak ešte, aby sme dokončili tento výrobok O2, tak ten môžete použiť pri napríklad mikroihličkovaní, dermabrázi a takýchto šetreniach. Okrem toho, že ho použijete ako aj samostatne. So last product of the day, this morning, going into this afternoon, is our brand new shikimic acid pill. This is our strongest pill to date. A posledný produkt tohto dňa, alebo tohto doobedia, keďže už vlastne nadchádza poludnie a popoludnie, tak to je výrobok s kyselinou, s obsahom kyseliny šikimovej, čo je vlastne chemický peeling doteraz našej najvyššej koncentrácie. Now this has a 40% total pill, which again we'll dive into the ingredients in a second, so 40% total. The biggest thing I want to remind you and tell you about is that you cannot leave this peel on for more than 3 minutes. So it's 3 minutes maximum because this is a very punchy pill. A celkové, ako som už spomínala, celkové zloženie tých aktívnych látok je 40%, 40% tých rôznych peelingových kyselín. O tom zložení konkrétne budeme nám povie teraz aj za chvíľočku. Teda celkové 40%, čo z toho robí náš najsilnejší chemický peeling, a nemôžete ho nechať účinkovať dlhšie ako 3 minúty, pretože pôsobí to veľmi takým pichlavým spôsobom, alebo má také pichlavé účinky, takže najviac 3 minúty. So we're running out of time, so I will be quick, but that's why I want to remind everyone I'll be around if you have any questions about this. But shikimic acid is the main compound of this peel. It is a polyhydroxy acid.
So it's similar to an alpha hydroxy acid, and it has really impressive brightening effects, and also is going to help to dissolve and slough off those dead skin cells. Budem teraz veľmi rýchly, pretože už dlho tu rozprávame a dostávame sa aj na záver, ale budem tu k dispozícii, keď budete mať nejaké otázky, takže môžete sa spýtať. A tá kyselina Šikimová, to je vlastne veľmi silná polyhydroxylová kyselina, ktorá takisto pôsobí tak, že rozpúšťa masu, uvoľňuje tie mŕtve bunky pokožky a týmto spôsobom napríklad čistí. So on top of the shikimic acid, there is a 30% alpha hydroxy blend, and that is a blend of mandelic, lactic, glycolic, as well as some other acids like malic acid. A okrem tejto kyseliny šikimovej je tam 30% obsahu zmesí kyseliny aha, je tam kyselina mliečna, kyselina glykolová a mandľová. And there's other compounds, but I don't have time, so we'll keep moving on. A takisto ešte ďalšie zložky, ale nemám čas teraz o nich hovoriť. So are there any questions? For me, for Rochelle, you can ask chemistry questions, or scientific-based questions, or treatment questions, anything. Dobre, máte nejaké otázky na mňa, na Rochelle, môžete sa spýtať z chémie, biológie, alebo niečo k Rochelle ohľadom ošetrenia, nech sa páči. Čo sa ešte, sorry, I will translate it for the rest of the audience. Čo sa týka tohto posledného výroku, chcem sa spýtať, na aký typ pleti je to vhodné alebo určené, lebo ste spomínali, že je to vlastne silný chemický peeling s maximálnou dobou pôsobenia 3 minúty, takže či citlivá alebo aká pokožka. Yeah, that's a great question. So it can be used on most skins apart from the most sensitive because it is a very punchy peel. And of course we're saying not to use it for any longer than 3 minutes. So if you are extremely sensitive, sensitized or have more of a compromised barrier, this would not be a pill for you at that time, but it can be used for all other skin types. Výborná otázka. Tento výrobok je možné použiť na takmer všetky druhy pokožky, pokiaľ ale nemáte pokožku veľmi citlivú alebo nejakú narušenú, tak v takom prípade použite tohto výrobku nechať na inokedy, ale v podstate dalo by sa to použiť na všetky typy pokožky, ale treba mať na pamäti naozaj, že tie 3 minúty, pretože má to taký pichľavý účinok na pokožku. Ja sa chcem spýtať, že aká je forma neutralizácie, či tam je treba nejaký neutralizačný roztok alebo len voda. What's the form of neutralization of this product? Do you need any kind of neutralizer for the product, or water is sufficient? Just water, so just remove with steam towel, cotton wool, water is absolutely fine. Úplne stačí obyčajná voda s tým, ak to zotriete nejakým navlhčeným uterákom, utierkou, voda je úplne v poriadku. Ak sa možno opýtať, tá 0,2 sa aplikovala masírovaním 3-5 minút a potom ste spomínali, že mohlo by sa aj formou mikroihličkovania, to sme sa bavili stále o tej 0,2 aktívnej? So, with some O2 was applied using the massage, and you mentioned like microneedling, also possible to apply like this? Absolutely, yeah. So O2 active is... Áno, O2 active, O2 active, takto, masážou alebo tým mikroihličkovaním. Aha, čiže buď alebo. So, either this or the other way. Masážou microneedling. Čiže mikroihličkovanie môže byť tiež 3-5 minút? So, and after microneedling also for 3-5 minutes. May I do the microneedling 3-5 minutes? With the shikini or with the O2? Teraz myslíte tú kyselinu šikinu? Tu O2. Áno, áno. No, I mean this O2 active. So you would do your O2 active, cream and active first to prep the skin before you then move into your microneedling. Najskôr
ten aktív. Čiže mezoterapiou, pénom, môžem to aj aplikovať aj skin injektorom? May I apply also with skin injector? No, okay. Yeah. Thanks. Is it possible to use the microdose, put another cream, or just the Môže mikrodávky takto použiť aj do iných krémov, alebo iba do Nimli krému? So that's actually why it was invented, why we built it, is that yes, you can absolutely incorporate it in Nimli cream or to any other type of product. The whole idea is to be able to retinize any other formulation. And so, yes, there's often questions of what about cross reactions. Generally, as a chemist, I can say that those are rare, unless there's some very specific compounds, but you can mix retinol, retinol glow booster with many other moisturizers, so it also would work with, say, Power Lift or Power Lux. Well, exactly, it's up to you. It's made to mix. Yeah. Či môžem teda použiť, ktorý ten produkt? Microdose. Či ho môžem použiť iba s Nimli krémom, alebo aj s nejakými inými výrobkami. A na to povedal, že áno, lebo vlastne ten dôvod, prečo sme ho takto vyvinuli, aby sa dal použiť aj do iných výrobkov, ten dôvod jeho vyvinutia je ten, aby retinolizoval ďalšie výrobky. Takže áno, do tohto Nimli krému, ale dá sa použiť aj do ďalšieho. Možno, že niekto by teraz hovoril, že ale môžu nastať nejaké krížové reakcie. Hej, sme to skúmali, ale skôr je to len v nejakých zriedkavých prípadoch, tak ale áno, dá sa to použiť aj na posilnenie tohto účinku. Any other questions? Ďalšie otázky? So let me thank to our honorable guests for a detailed and extensive presentation. I hope that our professionals use this newly acquired knowledge in their practice. And I'm really grateful that you traveled such a long journey to come to Slovakia. I'm a little bit sorry that you were leaving yesterday and kind of do not have the opportunity to spend together a longer time, and you are leaving and to show you the beauties of Slovakia. But let me on behalf of our company, Medical Cosmetics, to give you a small book about Slovakia. And some sweet for your journey back. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem aj za túto dôveru, ktorú ste mi dali a že takto sme to spoločne zvládli, lebo s tým tlmočením je to vždy také dlhšie a pre tých, ktorí rozumejú anglicky, tak možno, že aj nudnejšie a sľubujem, že využijem a už sa na to teším.
Ďakujem. Počujete? Dobre. Takže pokračujeme ešte ďalej.